čítali z knihy Jonáša. Viete, že Jonáš ohlasoval ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Čiže prešiel celým mestom a teda ako taký anjel pomsty prechádzal cez Ninive. Lenže Ninivčania robili pokánie, kajali sa, počnúc kráľom, končiac deťmi a zvieratmi. Sme si minule hovorili, kráľ Ninive rozkázal, ani zvieratám nedajte ani vodu, ani jedlo, nech bučia a neviem, kvíkajú a všetko, nech Pán Boh vidí, že nás mrzí tento stav a chceme ho zmeniť. A Boh sa zmiloval nad Ninive, nedopustil. Lenže Jonáš sedel nad Ninive na kopčeku a pozeral sa a čakal, kedy sa už konečne zničí, kedy Pán Boh pošle nejaký oheň z neba a nič. Tak vyčíta Pánu Bohu, Bože, čo, ty si zo mňa urobil dobrý deň, hej, veď ja ohlasujem a ty nič. A Pán mu hovorí, chlapče môj, či nebolo by ti ľúto týchto 120 tisíc, velikánske mesto na tú dobu, nebolo by ti to ľúto? Mne je ľúto tých ľudí a ja som sa rozhodol, že keďže robili pokánie, že ich zachránim. Viete, len ten krásny, tá krásna človečina u Jonáša, že teda, Pane Bože, už ich znič, veď som to ohlasoval. Čiže Pán Boh vie, aký sme, pozná našu človečinu, dáva nám úlohy, povzbudzuje nás a verme, že keď zo svojej strany urobíme všetko, čo máme, aj keď sa možno ľudský zdá, že sme sa pomýlili, alebo Boh sa pomýlil, ako pri Jonášovi, viete, že Jonášovi sa mohlo zdať, že Pane Bože, tak čo si mi to vyviedol? Veď pošleš veľkú rybu, búrku na mori a všetko, naháňaš ma, aby som splnil toto poslanie v Ninive a zrazu nič. Nič? Chyba. Veď Ninive sa obrátilo. Ninive sa kajalo. O to išlo Pánu Bohu. Nie o zničenie. To išlo Jonášovi o zničenie, aby vyzeral ako frajer. Ale čiže dosiahla sa úžasný efekt. Malo to zmysel. Takže buďme veriaci a verme, že v našom živote všetko, čo robíme, aj keď čakáme iné výsledky, možno v tých rodinách, možno niekde inde, že to má zmysel. Len buďme verní poslaniu, ktoré nám Pán Boh dal. A verme, že Boh to všetko má v tej svojej prozreteľnosti premyslené a že je to v poriadku. A my len v pokore príjmime to, čo On dá a najmä tešme sa, ak to nie je nič zlé, ale ak je to dobré. Takže nech nám človek Jonáš, ktorý sa bol sklamaný z Boha, nech nám je povzbudením, aby sme my, ľudia, neboli sklamaní z Božích rozhodnutí, ale vo viere ich prijali ako to, čo je najsprávnejšie. Amen. Bratia a sestry, všetci túžime po úprimnej modlitbe a cítime potrebu prosiť Pána, aby nás naučil, ako sa máme správne modliť. Stretávame sa s ním pri slávení svätej omše, preto s dôverou volajme, Pane, nauč nás modliť sa. Pane, nauč nás modliť sa. Pane Ježišu, veď svoju modliacu sa cirkev, aby sa jej prostredníctvom posvetovalo Tvoje meno a šírilo Tvoje kráľovstvo. Pane, nauč nás modliť sa.
Pane Ježišu, daruj ľuďom na celom svete každodenný chlieb, aby im nechýbalo nič, čo potrebujú na dôstojný život. Pane, nauč nás modliť sa. Pane Ježišu, buď milostivý všetkým, ktorí ťa modlitbou kajúcne prosia o odpustenie svojich hriechov. Pane, nauč nás modliť sa. Pane Ježišu, pouč všetkých hnevníkov, že odpustenie hriechov dosiahnu jedine vtedy, keď aj oni zo srdca odpustia. Pane, nauč nás modliť sa. Pane Ježišu, neuveď nás do pokušenia a daj nám modlitbe silu premáhať všetky nástrahy zlého. Pane, nauč nás modliť sa. Pane Ježišu, buď milostivý našim zomrelým bratom Šabovým a daruj im večnú odmenu, ktorú im nik nevezme. Pane, nauč nás modliť sa. Ježišu, Syn živého Boha, vypočuj naše prosby a daj nám silu dvíhať v modlitbe svoje srdcia k Tebe, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Prijmi, Oče, náš nebeský, túto obeť lásky nám, ktorú skladá ľud kresťanský skrze kňaza. Prijmime za veriaci a daj hojné milosti. Prijmime za trpiaci a vyvedi grad. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Bože, príjmi obetu, ktorú ti prinášame podľa tvojho ustanovenia, a týmto svätým tajomstvom, ktoré slávime ako prejav našej úprimnej vďačnosti, posvecuj svoj vykúpený ľud. Skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami, výstupom tvojim, hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, aby sme vždy vzdávali vďaky Tebe, milosrdný Otče, Všemohúci Bože, Kráľ večnej slávy, skrze nášho Pána Ježiša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si stvoril človeka. On je Tvoj milovaný Syn, skrze ktorého si nás vykúpil. Teda právom Ti slúži všetko stvorenie, chvália ťa všetci vykúpení
a tvoji svätí ti dobrorečia. Preto aj my ťa spolu s anielmi oslavujeme a radostne vyznávame. Svätý, svätý, svätý Pánu všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádzal v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme, a tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania tvojho syna, obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Williamom a jeho pomocným biskupom Petrom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovoľ im uvidieť svetlo tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so svätou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov.
na príkaz nášho spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa pohovedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoho je, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako ho v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvedie nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príde nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš z hriechy sveta, zmíluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš z hriechy sveta, zmíluj sa nad nami. Baránke Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Srdce moje láskou žiari, keď Ježiša prijať má. Otvorili sa nebesia, On zostúpil ku mne sám. Prídi, prídi,
čakám teba, ako okrv nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. S vierou, láskou a nádejou k oltáru pristupujem. Srdce svoje jedine len tebe, Ježiš, daruje. Prídi, prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. Posilni ma, drahý Ježiš, tvojím presvetým telom, a prebývaj spasiteľu, prebývaj v srdci mojom. Prídi, prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. Ty si všetko, radosť moja, neodchádzaj, môj Pane. Keby si ma ty opustil, čo mi potom ostane? Prídi, prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. Prídi, prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. Modlíme sa. Všemohúci Bože, nech je nám táto znešená sviatosť výdatným duchovným pokrmom a nápojom, aby sme sa premieniali v Ježiša Krista, ktorého sme prijali. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán Boh, zaplať za milé spoločenstvo. Zajtra o 9:30 bude rekolekcia v Čiernych Klačanoch za účasti pána biskupa Judáka. Chce sa... Pardon?
Tesárskych Mliňanoch. Tesárskych Mliňanoch, super, ďakujem veľmi pekne. Ešte som tu není v tom zemepise zorientovaný, takže tam sa stretneme všetci kňazi dekanátu, tak prosím vás, modlite sa za nás, aby sme boli dobrými robotníkmi vo vinici Pánovej. Prajem vám pekný večer, ochranu, nech sa nič zle nestane. A ďakujme Bohu, že sme normálni ľudia a nesklamme ho. To, čo čaká od nás, urobme, čo vládzeme. Pána s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Večerný zvon horov znieje, kráľovnej nebies slávu peje. Ku modlitbe volaj nás, by sme jej peli vrúcne zdravá. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Keď sa chýli ku koncu deň kráľovnej nebies, zaznej pieseň. Ku Márii volaj nás, s rúžencom vrúcným volám zdravá. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.